tomto je trpezlivosť svätých, ktorí zachovujú Božie prikázania a vieru Ježiša. Mať vieru Ježiša znamená dôverovať Bohu úplne, aj v najťažších chvíľach. Ježišova modlitba v Getsemanskej záhrade ukazuje poslušnosť, odovzdanie a pokoru, keď hovorí: nie ako ja chcem, ale ako ty. Jeho viera nie je len vzorom, ale darom, ktorý môže prebývať v našom srdci a viesť naše každodenné rozhodnutia. Naša vlastná viera môže byť krehká a slabá, ale keď Ježiš prebýva v nás, jeho sila a dôvera sa stávajú súčasťou našej skúsenosti. Myšlienka na zamyslenie. Viera v Ježiša je aktívna, živá a prebýva v nás ako dar. Je základom našej schopnosti dôverovať Bohu v každej situácii. Otázka pre teba: ako veľmi túžiš po Ježišovej viere? Vieš ju dnes pokorne prosiť a nechať, aby viedla tvoje rozhodnutia a každodenný život?